Ty predstav toto, keď si dáš na Facebook. Myslíš na to? Najlepšie. Z toho sa nezasmiem. A ty mi robíš video? Hej. Jo. Čo som ti povedal? Natáčaš? Natáčaš? Normálne pod nami akože predstavuješ akože. To bude, ty starté 3 proste. Chcete vidieť? Ja som ako Baywatch. Some people stand in darkness. Kokoci na plote. Vieš, koho si fest pripomínam takto, keď som? Rastia Salčanského.